Dámy a páni, vítajte. Moje meno je Like, toto je hra World of Warcraft a nachádzame sa na kanál TV. S pohromom sme sa dostali už na level 19 a sme tesne pred dokončením 20-ky, kde konečne budeme mať vytúženého mounta. Cieľom našej hry je teda asi natočíme väčšinu dungeonov. Chceme sa dostať totižto na kontestiací level pred začiatkom Battle of Azeroth. Nachádzame sa vo Wailing Cavern, ktorá sa teda nachádza blízko Orgrimmaru. Ja tuším, že to je Varenz. A je toto taká tá, aká tá nejaká džungľa, no. Nevyzerá to tu ako nejak moc hezky a ten dungeon je ako podľa môjho názoru hodne dlhý, ale fakt akože hodne dlhý. Áno, ale uvidíme ako nám to pôjde s touto partou. Máme tu tanka level 17, čo teda nie je nič extra, ale asi evidentne je nasekaný nejakými herlumy, tak jo, no tak tam tých herlumov je dosť, super. Čo tu máme ďalej? Healer level 25 pršíst. Áno, tak to je. Aha, tak ten je normálne expiaci typek, tak to je super. Aspoň tu nebudem sám. Ďalej tu máme 26 level Rojunu. Tá je teda na herumoch nasekaná. A potom tu máme 27. Vo Arcane Mage'a a ten je taký herumový. No ide tu o ten damage, no, aby proste bolo s čím točiť, no. Čím väčší damage, tým samozrejme to ukončíme skôr. Zatím som ako moc sa na ten damage ako nepozeral. Ani nesústredil na to, že koľko toho vytočíme, tak uvidíme teraz, no. No, zase sme ten pool nestihli. Ale to nevadí, no. Tak pustíme sa, teda prvé zoberieme toho raptora, velociraptora, či čo to je, nejaký prahistorický dinosaurus. Tie slipy tu, to je proste strašná otrava. Battlefang druida, ten pôjde druhý. Damage, no. Fú, tak tank teda točí hodne. Tak neviem, no. Tank točí hodne a naše ostatné DPS je zrovnateľné. Teda ten mage ako prišiel až teraz niečo točiť a už ukázal, že čo v ňom je. Samozrejme je to najväčší level a je to proste Arcane Mage, tak on to práve zo full herlooms. No, ale samozrejme ako dôležité je, aby sme sa ako hlavne my nestratili v tom damage, aby sme ukázali, že vieme točiť, predsa sme pohroma, ako jednou chceme, až vyrastiem jednou, tak určite budeme ako pohromov hordy, tak proste sa musíš ukázať ako. A je to tu, super, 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 presne, tohle sme chceli. Máme hitku. Jo. Máme hitku, to je super správa. Už 1600 životov nám tam naskočilo. Krása, krása, tak to sme fakt chceli, no. Tak verím, že teraz s touto hitkou, ktorá nám zvýši 5 strength, 8 stamina, 3 critical strike a 4 haste, že teda budeme o hodne silnejší teďko. Teraz by som si dovedal povedať, že by sme mohli dať aj nejakých 130 DPS, čože ako strašne moc, teda, strašne moc. Tak uvidíme, no. Nevýhodou toho dungeonu je fakt, že proste on je hodne dlouhý, no. Je to dungeon, kde proste strávite hodne, hodne veľa času. Aj keď je pravda, že tie dungeony na tomto leveli, okrem toho
Rajify Chasom, neviem ako to mám prečítať, ktorý je teda hodne rýchly. Pardon. Takto máte tie Deadmindel, ktoré sú proste taký mŕte dlouhé. Tento Wailing Cavern a potom tam je ešte Shadowfang Keep, ktorý je taký hodne dlhý. Takže by som povedal, že... A točíme nejakých 130, som tam videl. Takže by bol nejakých 130 DPS. No, uvidíme, no. Minimálne, keď dáme level 20, tak by sa to mohlo posunúť. Takže oni sú tu všetky tie dungeony také dlhé, ale to nám nevadí, ono. V tých dungeonoch sa XP celkom rýchle, tak... Tak to sú samé dobré správy, no. Prvé zoberieme toho druida. Ho musíme zlikvidovať, no... Taroguna teďkom. Jak na ňu koukám, tak táto teda moc nevytočí, no. On je level 26 a evidentne dobrý equipnutý je, ale predsa ako... No dokonca už teďkom 27 a... Ale ten damage tam chybí, no, ale samozrejme ne každý môže byť ako náš pohroma. Zabiják, ochranca, panien. A zabíja go horďakov. Nič viac romantickejšieho ma nenapadlo, tak... Herald by zo mňa asi nebol, ale... Ale tak... Snáď zo mňa bude alespoň Fury Warrior. Škoda, tu nám nepadlo nič, ale... Ja som za to hitku veľmi šťastný. Takže... Takže to nám bude stačiť. A je tu dačo na mining, tak... Ja tu trošku pomajnujem. Jaké sme si vybrali profesie? Vybrali sme si Devil Crafting a Mining k tomu. No, ale samozrejme ako moc sa k tomu ako nemám. Ja chcem čím skôr expiť, ale nechcem nejakým spôsobom spomaľovať alebo čas stráviť nejakým grindovaním proste tých ore. Takže spíš sa budeme sústrediť na to, čím skôr vyexpiť a potom na tom najvyššom leveli už budeme pomaly dokončovať ten Jewel Crafting. Ale už keď sme tu pri tom, tak prečo to tak nevyužiť? A ja to spíš potom Tiore predám v aukcii a skúsim z toho vymlátiť nejaké goldy. Aj keď teda, čo sa týka goldov, tak mne príde, že na tom vôbec tu nie sme špatne. Máme asi 100 goldov z tých dungeonov po väčšinou. A na leveli skoro 20, keď si zoberiete, že ten prvý mount, jo, prvý mount stojí 2 goldy, alebo teda aspoň nejak si pamätám, že stál 2 goldy. Tak mi príde úplne to, že máme tých goldov až moc. Ja si pamätám, jak som hral TBCčko, kde teda ako náš poriť na niečo bol ako pomaly nadľudský výkon, no ale... Čo už? Doba sa posunula. To voľko musí byť zábavnejšie a hrateľnejšie. Už nechcú, aby ľudia pri tom strávili proste 12 hodín denne, aby vôbec za niečo stáli. No tak to potom tak vyzerá, no. Ale to nevadí, no. Ale samozrejme ide to z dobu. A vôbec nemôžem povedať, že to je nejaký ako úplný zlý nápad. Ono, treba si uvedomiť, že teda ani ja nad tým voľkom proste nechcem stráviť ako... desiatky hodín týždenne, že jo, chcem si prísť na pár hodín zahrať, proste zabiť nejakých tých škaredých hordiakov a toto je predsa len rýchlejšie, zabavnejšie, čím skôr vy expíte. Aha, no poďme sa pozrieť, dostali sme level 20, čo z nás teda ako Find Randall Hunter. Aha. OK, dostali sme nejaký quest, teda, a... To asi kvôli tomu levelu 20. Fledging Hero. Level 20. Otvoril sa nám dva nové dungeony, Black Phantom Deep a Black Phantom, to je ako... vyfetovať dačo. A Stockade. No, tak to aspoň budeme mať ďalej čo natáčať a chodiť. A máme tu nový útok. Raging Blow. Mike Blowich obidvoma zbráňami dáte damage za 240 fyzického poškodenia. Ale je možno použiteľný len v Enrage. Aha, takto.
pozrieme sa na ten rozdiel. No. Tak jo, tak máme nový útok. Tak uvidíme, čo nám to pomôže ako vytočiť teda. Máme tu bosáka, tak ideme na ňo. No. A nemali sme pool dostatočný, tak... Tak uvidíme to DPS-čko, no? Poď. Raging Blow. No točíme tých 130, ako som říkal, tak asi odhad nemám špatný, alebo teda... nemám špatný odhad toho, čo som schopný ako nedamageovať, ale... Ale ono chcelo by to víc, chcelo by to pridať, chcelo by to ukázať, že za dačo stojíme ako. A vytočili sme 139 DPS, no tak... Tak myslím, že to vôbec není špatné, 139 je... Je víc než 130, než som říkal, tak ako... Takže by som skôr povedal, že je to lepšie, než to horšie. A pozrieme si teda... Jo, Violin Cavern, otvoril sa nám teda Black Phantom Deep, čož je niekde asi v Ashenvale, alebo blízko toho. Je to tam u tých elfov. To určite pôjdeme, to je taký ako celkom dlhý dungeon. A k tomu sa nám otvoril Stockade. Alebo aspoň myslím, že sa to číta Stockade. Stockade, jo. Ktorý je teda na rozdiel od toho hodne rýchly dungeon, ale tu by nám, tu máme krásnu akce, no, tu by nám trebalo, no, že tie zbranie už čo máme sú teda o hodne slabšie a Warrior proste tým, že sa vám počítajú tu autoataky a všetko sa vám z toho vlastne prepočítava, tak proste je potreba mať ako silnú zbraň, jo. Na tom expia som mage-och, tak tam je to relatívne asi šumák, že či máte ako tých 30 intelekt. Či máte tých 30 intelekt niekde v čestke, alebo či máte tých 30 intelekt ako na tej stavke. U toho Warriora a u tých mele postav je veľmi dôležité ako mať to nahádzané správne ako pri tých zbraniach. No. Ono to DPS-ko potom hneď vyzerá úplne inak, no. Aha, ale myslím, že... Že to nejakým spôsobom... Môžeme použiť len Venrage, no a... Rage je mŕtvý, čo tam z neho padlo? Nič. A myslím, že tu práve padá iba ten štít ako z neho, že to je taký ten ako... Aha, nie, tak... Tu jo, pfú. Tak padol celkom hezký nek. A my máme ten istý, tak... Ak potom mi to nevadí, no. Potom je to jedno. Tak teďko máme aj s poolom, tak... No ukáž sa, poď aký, chce to nejaké kryty ako. Jak tam nepadnú nejaké kryty, tak ono to DPS-ko proste vyzerať nebude. Á, tak teraz sme trošku strátili. Boli sme mimo enemáka. Poď. Ukáž sa. Vytoč tam damage. Chceme vidieť damage. A vytočil som 157 DPS, no tak to už je... A už to úplne iné číslo, ako s tým už teda ako... S tým už teda hodne namútime, to už proste nebude problém, ako. Aha, padlo tam back. No, toto my máme teda iný, ale... Ale vôbec nám to ako nevadí, síce slabší, ale predsa len ako ešte je použiteľný. Pozrieme sa, čo by nám treba o shoulders. Vole, to je strašné proste s tou mojou angličtinou. Ešte aké je to krkolomné. Shoulders. No, shouldry proste potrebujeme.
Teda na rameníky jeden prsten, trinkety teraz určite nebudú. A čo by sme potrebovali teraz zmeniť sú práve tie wristy a no a tie weapony, no to. Tí weapons, tie zbranie, ktoré máme sú teda ako stoja hodne za prdlajs, ale... A tak verím, že sa takde ako v tom posunieme, no, že čím skôr nájdeme nejakú použiteľnú zbraň. Pozrieme sa vlastne... Pardon, máme... čo môže padnúť za zbranie tu? Excalibur. No. Tak tu je ten Two-Hand Sword, ktorý by nám hodne padol. Tohle nepotrebujeme, taký nech, to by taký nebolo zlé. Slušná čestka, slušné fitky, prsteň, ale tá... Ten meč, a ten meč... ...nám padá zo... aha. Zo... This speaker Blackthorn. Alebo Blackthorn, alebo dačo, proste... Proste je to tak ako veľké prečúrané prasa. Človeče, ani tento ani není ako. Človeče, či on nebude v tom dlhšom okruhu na tom konci teda. Ja si to taký myslím, že on... On bude... On bude spíš v tom dlhšom okruhu, ktorý tu je. No, tak to je škoda, lebo teda... Lebo teda tá zbraň potom nebude, no. To jedine, že by sme všetci popadali a vybrali sa tou druhou cestou. Aj keď možno už... No... No to nevím, no. A je tu tá druhá cesta, tak... Aha, nie je, tak potom... No potom neviem, kde je ten Black Fatum... No teraz som ako úplne zmetený. Blackthorn a není to žiadne fetum, ako asi nefetuje, ale... Razon Fan Down. Aha, to není tu. Ja pozerám názvy Dungeon, ako. A my sme vo Velin Cavern. Aha, tak to je ono. Ale tak sa ospravedlňujem, ako som kreten reálne asi, ale... Máme tu taký ten štít, čo nás nezajímá. Tie šoldre sú tu. A tie padria zo Spitasa. Spitasa. Áno. Ktorého sme už teda ako zabili, takže... Takže šoldre nebudú. A čo tu máme ešte? Máme tu ešte jeden back. Back. Tá lepšia čestka. Boty. Aha, tak... Okrem toho šoldru, ktorý nám, teraz nám vlastne padla tá hitka na hlavu, čože je super a... Okrem toho šoldru nám tu už asi reálne, reálne nemá čo padnúť moc, takže ako... Som rád, že už tento dungeon tak skoro nenavštívim. Stať vôbec teda. Je pravda, že ako o pár levelov, ako je zbytočne tu grindiť moc tie itemy, však ono... Za pár levelov stejne budú nepoužiteľné a nejaká zelená sračka, čo niekde nájdete, bude stokrát lepšia. Ale proste, mňa strašne baví na tom expení práve to, tak proč ne? Proč sa nesnažiť aj na tom slabom leveli mať ten level čo najvyšší? No minimálne určite si pôjdeme vybrať mounta, tak moc toho na výber mať nebudeme, že jo, môžeme si vybrať koníka. To je jediné, čo môžeme, tak ako... Aspoň si môžeme vybrať farbu, teda. To je jediná pozitívna vec, no ale... Ale čo je na tom teda to najpozitívnejšie je práve to, že už nebudeme chodiť pešo, ako... Ten pohrom a vieš, už budeš ako... vyzerať úctyhodne, chlape. Už nebudeš aký taký... nejaký čuráček tu, ktorý... Musí všade došlapať pešo, už si pekne prídeš na koníku, už budeš... Už budeš na tých ľudí pozerať z vrchu a to je to. To je to, čo sa snažíme. Byť proste boží. Jo, presne tak, snažíme sa byť boží. A ono to je, podľa môjho názoru, asi ako tužba väčšiny ľudí vždy, že jo. Byť boží, no. No, World Serpentine, ja to tu ako... My teda prvé vyčistíme tých ádov, ktorých tu má pri sebe, máme ako beast damage, tak proč ne? Keby sme neboli každých
5 sekúnd proste blbý slip od Serpentisa, tak je to v pohode, no. No, to ja si to pamätám taký tu, no. Tu síce ako až také veľké problémy neboli, ale keď dostal healer 5 sekúnd slip a bol to ten taký chytrý typ healera, ktorý teda všetko necháva na poslednú chvíľu a proste ako nechá tomu tankovi, nech má proste 20% HP, než začne healovať a on pri tých 20% dostane ten slip na 5 sekúnd a zrovna nemá čo na to použiť, tak je to smutné, no. Máme stejné boty Savage Brooders a Truders. Aha, tak máme o čosi lepšie boty, konkrétne o 1 vo všetkom, čiže super správa. Takže vlastne nám tu padol ďalší item pre nás, čož určite privítame, predsa len chce mať čo najväčší damage. Proste ten tank tu proste však zostane stáť na mieste, pre boha. No a vôbec nechápem tu jeho logiku, že sa točí, asi mu to príde akože víc cool alebo viac zábavnejšie, keď robí pohyby. Alebo si myslí, že je tak, kde ako... No proste je to otravné, lebo musím sa hýbať taký, no. Ja chcem teraz zostať vzadu za bosátkom a ten kretén tu proste s ním tancuje, no. Asi to hodne prežíva, tak ako... Myslím, že by bolo škaredé mu to brať. 165 damage, no tak... Tak to už je... To už musím žiť, že to už je pálka, no. Tak ten damage nám rastie ako zavratnou rýchlosťou. Za chvíľočku tam budeme točiť proste 100 tisíce. Takže super pohroma. Vidno, že na sebe makáš, no. Vidno, že makáš na tom, aký si beast, no. Pozrieme sa na fešáka. Čeče s tou helmou, teda moc ako nevyzeráš, no. S tou helmou vôbec nevyzeráš. Teda ako... Zabudol som, jak ako tam zadržať ten kurzor, aby som sa na ňo mohol pozrieť spredu. Ahoj, fešák. Máš hezké oči, no. Má hezké oči, to bude mať asi po mne, řekol bych. No a teď tá nudná časť, no. Teďko vlastne pôjdeme po toho druida a pomaličky s ním sa dostaneme až k jeho priateľovi, ktorý teda leží v nejakom spánku. Malo by to byť ten ako smaragdový sen teda, alebo on sa teda dostane do toho smaragdového sna a zoberie ho od tamadiaľ, tento kravý muž, mujoch, muu, no to má ešte meno jak krava, no ale uvidíme, no jak to vlastne bude. A samozrejme za ten čas, ktorý mujoch bude tráviť v smaragdovom sne a hľadaním tam toho svojho přítele, aby ho prebudil, tak my budeme brániť jeho pozíciu a budú nás otočiť enemáci. Problém je, že tá cesta je dlouhá, zasi to proste musíte odšľapať, že jo, a nie je to až také zábavné, keďže ako tých enemákov tu moc není, čo na vás môže vyskočiť, takže on stále zastaví a prídu proste dva kravy a to je tak všetko, no. Kravy, no, tak. Velociraptory, alebo niečo podobného, no. No, je samozrejme pravda, že na tomto leveli tie dungeony sú proste ešte ako... ako ľahké. A hlavne aj vy moc... Tým, že nemáte moc spellov, tak ako moc toho tam ešte nevymyslíte. No ale pohroma rastí ako z vody, by som povedal. Zbrane sú vždy lepšie, DPS-ko rastie zavratnou rýchlosťou. Držíme sa aj vlastne, nikdy nie sme poslední v damage, takže... Takže už to hovorí za to, že vôbec nie sme zlí aj bez tých itemov. Bez tých herlumov, tak... Je pravda, že na tom teda, na tom Pandarienovi ten Warrior ako vyzerá hodne dobre teda. Takže fakt musím žiť, že sa mi ako páči, no. Na tej Pandarienke teda.
Pome, pome, naložíme jej. Jak říkám, no, je to ako... Je to celkom dlhý dungeon, no. Si reálne zoberieme, že sme vlastne tu už vysekali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bossov. A teď vlastne ideme na toho posledného 8. Tak je tu 8 bossov, tak to je proste ako... Ako myslím, že hodne, no. Čiže je tu toho dosť, no. Padnúť nám už teda moc nemá, čo, tak ako... Takže sa môžeme na to podľa môjho názoru vyprnúť. Už na tento dungeon. No, čo sa týka talentov, tak ďalší talent bude asi až na leveli 30. Stále nemáme žiaden AOE spell, čiže teda ako, už by mohlo dôjsť. Keďže ako stále utočíme vlastne na jednu postavičku. Vybrali sme si na levele 15 Endless Rage. Mali sme tu na výber War Machine, to je ako, keď zabiješ... Ako nejaké zabitie ti garantuje 30% haste a 30% moment speed na 15 sekúnd, čože teda síce ako pekné, ale ono keď sa ako sústredíte na nejaký damage v PVčku, že jo, tak vám to je asi k prdu niekde na tom bossovi, no. Aj keď kto ví, no. A potom tu bol Fresh Meat. Buddhist has zvýši kritický... No... A to sme si taký mohli vybrať, ale vybrali sme ten Endless Rage, ako chceli sme... reálne mať toho rageu víc, aby to generovalo tie autoataky hodne víc. Tak zatiaľ sme vybrali to, samozrejme... Časom to možno budeme meniť. A zlepšovať. Tak uvidíme, no. Chcelo by to nejaký AOS spell, no. Zatím to je ako... Next deal stacking, aha. Tak ešte stále ho nedostaneme. Air to our target location, shrimming, aha. Tak až nejaký ten heroic leap nám dá ten damage, no tak. Tak to si ešte chvíľku počkáme, no. Aký tam bol level? 26, tak ono to. Zas až tak strašné nebude, tých 6 levelov proste nejakým spôsobom určite vydržíme, tak to nebude problém. Tak jo, tak už sme predali na tom finálovom bossovi a náš Mujoch začal teda v smaragdovom sne hľadať svojho pšitele Naralexe. Zajímavé je, že je to teda elf, takže ako evidentne no racism, že... Bez rasizmu ako. Aj krava s elfom môžu byť kamaráti. No a... No, tuto ten tak ako moc... Netankuje to až tak hezky, no, ale... Ale je to ako úplne jedno, len... Už keď nič, tak asi, aby sme mohli alespoň podpichovať, no. Takže, Mujoch teda oživí... Oživí toho čuráka. A my sa... Posunieme ďalej. No, tu je. Mutanus. No. To je taký, je hodne vtipné povedať, že je to taký, mutanti... mutanti Murloc, keďže... Už tí Murloci sami o sebe sú mutantami, nejakej... to je tak, no, keď sa jebe žaba s rybou, potom to proste tak dopadne, no. Ale to nevadí tak, ako všetci sme nejakí a aj proste tento škaredý mutanti Murloc je proste šeredný, jo. Ale to už musí byť ako strašné kombo a tí rodičia vás strašne nemôžu mať radi, keď proste sa, jo. Vy predstavte si, že sa zmrví ryba so žabou a ešte to poserú, ako, jo. Ono to už ako... Už je to samo o sebe horor, už to je posrať tým, že sa spojili a nie to ešte posrať ešte jednou, no, takže... Takže vôbec sa tomu ako Murlocovi nedivím, že je taký ako mrzutý, no. Kto by nebol. Super, dungeon je u konce. Šalalajlalalajlalajlaj a... Zvládli sme to.
Takže odchádzame z Instance, z Dungeonu a to bude asi všetko. Tak ďakujem za pozornosť, moje meno je Like, toto je kanál TV, tak subscribeujte, lajkujte, píšte komentáre, čo by ste chceli a nechceli vidieť a by sa ja na vás teším pri ďalšom progrese pohromy. Pri ďalšom progrese pohromy, pri ďalších dungeonoch a pri krásach sveta Warcraft.